Myšlienka založiť firmu Microstep vznikla medzi 10 pracovníkmi katedry automatizácie a regulácie Elektrotechnickej fakulty Slovenskej technickej univerzite v roku 1991. A prirodzene vznikla myšlienka vlastne, že túto našu činnosť, ktorej sa venujeme dlhodobo na katedre, pokúsiť sa preniesť na inú platformu založením firmy. Myšlienka sa nakoniec realizovala, poskladali sme sa na podiely. Spoločníci tejto firmy v tej zostave, ako ju založili, boli schopní samostatne tvoriť programové prostriedky, navrhovať hardvery pre elektronické obvody, riešiť zložité technické úlohy bez nejakých prídavných ďalších zamestnancov. Samozrejme, tak ako úlohy pribúdali, postupne sme začali prijímať aj zamestnancov do zamestnaneckého pomeru. A treba povedať, že tie prostriedky, ktoré vznikali z našej podnikateľskej činnosti, sme späť vracali stále do vývoja nových a nových produktov. Firma postupne rástla a okrem vlastného rastu firmy sa nám podarilo založiť niekoľko dcérskych spoločností a prvou z nich bola firma Microstep HDO, ktorú sme vytvorili s bývalými pracovníkmi Výskumného ústavu energetického. Táto firma venuje sa dodnes systému diaľkového ovládania v energetike, systémom HDO, je to vlastne hromadné diaľkové ovládanie v energetike. Dnes sa môže píšiť tým, že celé teritorium bývalého Československa má centrálne dispečingy, energetické dispečingy riadenia HDO z produkcie tejto firmy. Dnes vlastne materská firma Microstep sa venuje najmä oblasti dodávok technologických zariadení na rezanie materiálov, elektrolúčovými technológiami. Samotný vývoj produktov prebieha v Bratislave. Jedná sa o vývoj mechaník, elektroniky, softverové vybavenia k týmto strojom. Riadiace systémy, ktoré boli vyvinuté, umožnili vytvoriť celý typový rad strojov na delenie materiálov plazmou, vodným lúčom, vysokootáčkovým vretenom, plameňom, laserom, pričom dnes vieme ponúknuť vlastne zákazníkovi takú technológiu na delenie materiálov, ktorá je pre jeho potreby optimálna. Úzko spolupracujeme aj s firmou IQM Hriňová, ktorá zabezpečuje výrobu niektorých typov mechanik pre naše zariadenia. Výrobnú základňu sme vybudovali v Partizánskom. V súčasnosti tu máme výrobné priestory, kde produkujeme aj mechanické časti strojov, kompletujeme riadiace systémy, kabeláže týchto strojov. Tu sú tieto stroje oživované a odvážané priamo k zákazníkovi na montáž. V súčasnosti sme konkurencieschopní našimi produktmi na európskom trhu, pričom naša konkurencieschopnosť nespočíva v nízkej cene. Naše stroje predstavujú špičku v oblasti týchto produktov. Najmä čo sa týka plazmového rezania, ktorý sa dá povedať, že v oblasti plazmového rezania kopeme prvú ligu. Veľký prínos v oblasti vstupu na zahraničný trh mala aj kooperujúca firma, dnes už Microstep CDM z Brezovej, ktorá začala postupne budovať predaj týchto strojov na nemeckom trhu. Firma Microstep poprvýkrát vystavovala svoje technológie na delenie materiálu na medzinárodnej výstave Schweissen-Schneiden v roku 1997 v Essene. Nasledovali ďalšie výstavy v Hanoveri, v Essene každé 4 roky, v Hanoveri každé 2 roky, ďalšie výstavy v Mnichove. A na základe úspechu, ktorý sme mali a záujmu, ktorý vznikol v tejto oblasti o naše produkty, sme založili v roku 1999 v Nemecku naše prvé zastúpenie. Nasledovali zastúpenia v Berlíne a v Essene. Odtiaľto organizujeme predaj našich zariadení a technológií do krajín Nemecka, Rakúska a Švajčiarska. Podporujeme samozrejme aj predaj zariadení do ďalších krajín. A čo sa týka aj množstva vyrábaných strojov v našej firme,
V roku 2008 to bolo 240 strojov, ktoré sme dodali zákazníkom. Je to už množstvo, ktoré sa blíži k množstvu, ktoré vyrába najväčší výrobca tejto techniky v Európe. Úspešný predaj našich strojov v zahraničí, mnohokrát veľmi významným výrobným spoločnostiam, zmenil názor na našu firmu, naše produkty aj na domácom trhu. Dá sa povedať, že sme sa dostali do štádia, že nám sa začalo ľahšie predávať stroje v Belgicku ako na Slovensku, pretože belgický zákazník nemal žiadne predsudky sladom tomu, že je to produkt z východnej Európy, pokiaľ naši manažeri na domácom trhu kupovali radšej výrobky nejakých známych západoeurópskych firiem. Dá sa povedať, že vlastne prvý väčší stroj 12-metrový sme predali na výstave v Hanoveri slovenskej firme a nie priamo na Slovensku. Platí vlastne to porekadlo, že doma nikto nie je asi prorokom. Myslím, že celé to bolo založené na tom, že ľudia mali odvahu niečo spraviť, pretože vedeli, že sa môžu oprieť jeden od druhého. Mnohokrát práve tie priateľské vzťahy nám pomohli k tomu, že ľudia podali naozaj výkony na hranici svojich možností. Pracujeme spolu už 19 rokov. Naďalej sa zúčastňujeme výletov. Tí, čo boli vtedy študentami, prichádzajú so svojimi deťmi. Niektorí, ktorí boli starší, už ich deti sú našimi mladými pracovníkmi. Takže týmto spôsobom sa snažíme udržať tento duch spolupatričnosti. Je to aj zblíženie ako všetkých členov rodín, čo zase má kladný efekt na atmosféru vo firme. Pre mňa je firma Microstep v podstate celým môjim profesionálnym životom. Začínali sme, ako vravíme, skromnejšie a postupne sa nám darí dostávať sa vlastne na vrchol toho rebríčka. Máme ešte množstvo plánov do budúcnosti a je to pre nás taká príležitosť uskutočniť tieto plány. A ešte by som chcela povedať, že v takýchto menších a stredných firmách je rozhodne väčší priestor pre realizáciu žien. Je to celý môj život. Je veľmi ťažko povedať, čo pre mňa znamená firma. Je to to isté ako rodina, jednoducho. Buď som doma, alebo som vo firme. Nič iné neexistuje. Takže pre mňa to znamená život vlastne.